prvej časti tejto minisérie ste videli kúpu raritného japonského UFA Subaru SVX. Po kúpe nasledovala jeho detailná obhliadka na zdviháku a tak prišli niektoré nelichotivé správy. No ale dnes sa pozrieme na samotný servis a navštívime aj Silikónové kráľovstvo. A na záver skočíme aj na návštevu do prvého Subaru múzea na Slovensku. Vítam vás v prvom a jedinom slovenskom Subaru múzeu, možno aj československom. Ak ste tu nikdy neboli, tak vedzte, že môžete prísť do Žiaru nad Hronom, kde ho nájdete. No ale dnes tu nie sme kvôli týmto všetkým autám, dnes sme tu kvôli jednému konkrétnemu, ktoré ste už na Volant TV videli. Subaru SVX. Kúpili sme ho, teda konkrétne Braňo, majiteľ tohto múzea. No ale aký je jeho aktuálny stav? Pretože po tej prvotnej obhliadke to vyzeralo všeliako. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Toto video je podľa mňa o jednom z najzaujímavejších aut vôbec, aké kedy boli vyrobené. No ja vítam aj Braňa, ahoj. Čau, Peťo. My sme už natočili spolu prvý diel, kde sme predstavili Subaru SVX. Videli ste, ako sme to boli kupovať, videli ste tú prvú obhliadku a rozlúčili sme sa s tým, že ty začneš pracovať na tom aute. Takže aký je momentálny stav? No, momentálny stav toho auta je taký, že strávil som nad ním 1,5 dňa. Vlastne od doby, čo si odišiel, my sme sa do toho hneď pustili. Vybrali sme kompletne celý motor, kde sa vlastne pretesnili veka, skontrolovali sa rozvody, povymieniali sa niektoré popraskané hadičky, povymieniali sa tesnenie pod saním, zadné nešťastné tečúce gufero, ktoré tam tieklo. Mali sme troška problém s vodmi liatinovými, kde prefúkovalo cez túto stranu, cez stranu spolu jazdca. Tam sme mali problém aj s tesneniami dokonca. Motor sme teda spravili, založili sme ho naspäť, pustili sme sa do prevodovky, ktorá tiekla bohatým červeným silikónom, samozrejme bola obdarená. Vlastne výsledok toho je taký, že konečne auto funguje, radí, netrhá, má pekný, konečne kľudný voľnobeh kvôli tým roztrhaným hadičkám, čo nasávalo falošný vzduch. Ďalšie etapy ho vlastne ešte čakajú. Ale ak vás zaujíma dopodrobná, ako sa Braňo trápil s týmito opravami a úpravami, tak si pozrite teraz túto časť. Asi po 5 hodinách sa nám konečne podarilo nemožné, a to vybrať ho celý von. Naozaj, ako môžete vidieť, je to troška iné, ako sme už spomínali. No a troška nás tu potrápilo servo, to vám ukážem za chvíľku, že čo sa tam dialo. Tu chýbala skrutka jedna, čiže držalo to na 3 miesto 4. Museli sme urvať doslova spodné skrutky na výfuku, pretože nešlo nám niečo povoliť, ale to vám takisto všetko ukážem. No a tu je motor, už je tu vlastne nachystaný v celej svojej kráse, vyzerá takto. Ako som spomínal, jedná sa o 3.3, je to H6, je to druhá H6, nie je úplne prvá. No a trápila nás pri vybratí motora táto trúbka zo serva, pretože tuto ide jedna priamo do výfukových zvodov. Podarilo sa nám ju tuto urvať a spodok samozrejme nešiel absolútne povoliť, takže museli sme to teda vybrať aj spolu s vodmi, ktoré sú liatinové, čiže perfekt za mňa. Tieklo to ani nie tak od gufera, ale od tejto plastovej záslepky, pretože iné motory majú kovovú, táto tu je plastová. Niekto to už robil, je tam vidno červený silikón, pôjde to dole, to sa musí celé pretesniť na novo, plastová pôjde preč, dáme tam pekne kovovú, ako tam má byť. No a je to mohutné, naozaj je to obrovský motor na Subaru. Sú tam 2 klapky, každá komora nasáva zvlášť. Sú to takto 2 motory zlepené dokopy, ako keby. Idem dole zhodiť rozvody, veko a pozrieme sa dovnútra. Zhodil som dole veko, aj predné kryty na rozvod. Rozvody tu niekto menil, vyzerajú byť úplne nové. Sú na nich dokonca ešte aj značky. Systém vlastne je nastavovací podobne ako SOHC u Subaru, jedna vačka, druhá vačka, kluka, všetky do roviny, nastavuje sa bla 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 a tak ďalej. A taká zaujímavosť je, že sa to naozaj správa ako 2 motory v jednom, pretože
Vzadu je dve ozubené kolesa, sú tu v podstate dva snímače. Jeden snímač sníma jedno ozubené koleso vzadu, predný snímač sníma predné ozubené koleso vpredu a na základe toho to odpaluje jednu a druhú stranu. Takže mali to dobre vymyslené. Takto vyzerá priestor vo vnútri hlavy. Tu sú váčky, jedna, druhá. Sú tu inak použité hydroštely, čiže tu sa ventilové vôle vôbec nemerajú, nekontrolujú, všetko si to vlastne nastavuje pod tlakom oleja samé. No a váčky sú spojené dvomi ozubenými kolesami, ktoré sa nastavujú podľa nejakých čiarok, šípok tam a spoločne sa to zakladá sem a potom vlastne je to hnané spolu jedným kolesom cez ten remeňový rozvod. Vyzerá to dobre, bývalý majiteľ sa o to naozaj staral, pretože aj tesnenie na veko bolo vymenené, no a sviečky boli takisto, tie sú úplne nové, nemá to veľa odjazdené. Ideme to pomaly dorozoberať, dáme dole výfuk z vody a pokračujeme ďalej hore potom sa ním. No a motor máme vlastne pretesnený po obidvoch stranách, jedno veko, druhé veko, rozvody skontrolované, čo sa dalo sme opravili, takisto sme mali nejaké problémy tuto so závitmi, tie sa takisto spravili. Veka dostali nové tesnenia, skontrolovali sa sviečky a tak ďalej a tak ďalej. Vymenili sme preventívne tesnenie pod pavúkom, to vrchné, nie to spodné, lebo uznávam, že zháňať niektoré tie hadičky potlakové, ktoré sú tam skrz palivo, je už prakticky asi nemožné. Tak urobili sme, čo sme mali. Plus nám ostáva ešte vymeniť gufero a tento plastový deklik tu vymeníme za ten kovový a auto, teda motor, ide do auta. No a deň tretí a motor je už teda založený. Dneska by som rád pozakladal veci okolo motora, čiže chladič, vodu nalial, sahary, boky dozakladal, jedno s druhým a tak ďalej, samozrejme spodok výfuk, aby som to mal dneska hotové, aby to auto vrčalo. No a keď bude motor hotový, pustím sa do prevodovky. No a zo spodu si to ešte môžeme ukázať, čo sme vlastne tu na komplet robili. Museli sme odvrtávať nejaké skrutky, ako tieto z týchto zvodov vlastne, lebo tie úplne boli mŕtve. Jedna aj druhá strana, takže to sme nahradili vlastne takýmito skrutkami, inak tam boli vlastne štefty. No a problém je aj zohnať tieto tesnenia, ktoré sem idú, pretože tam je taká prírubka, o ktorú sa to vlastne opiera, tak som zvedavý, či to bude tesniť, lebo také tesnenia skoro 0 bodov. No a dozapájali sme všetko, čo sme mali, inak to auto má pre zaujímavosť EGR-ko na tú dobu, ale OK. No a idem pozapájať vrch, teda zvyšok ešte, čo mi tam poostával. Ideme dať vodu, olej a ideme prvý štart. No a pár takých postrehov. Toto je vzduchový filter. Inak veľmi ľutujem ten motor tým pádom, že musel takéto niečo do seba tlačiť. Nevadí, avšak vymeníme. No a čo sa týka ku tejto sade z Kauflandu od Ajuši teda, chýbalo tam niekoľko tesnení, ktoré sme si museli teda vyrábať, či už to boli tesnenia na výfuk príklad, alebo nejaké veci okolo sania a jedno s druhým. Avšak každopádne stále je to viac ako to nič, čo na to auto viete zohnať. Meníme filter, lejeme a ideme štartovať. No a vlastne od motora sa dostávame k takým detailom, ako je napríklad oprava čelného okna. Takže máme tam jeden taký malý ťuk. Teda dva vlastne, hej. A nemôže to byť predsa vo výstave tak, aby to nebolo dokonalé, že? Motor nám prešiel kompletnou skúškou, netečie z neho nič, potom nahodíme ešte krycie plechy z vody a tak ďalej vlastne, inak tesnenia relatívne dobre držia, takže bude dosť možné, že sa toho chytať nebudeme. No a prichádzame na tú horšiu časť a to je celá táto prevodovka, ktorá
bola niekde opravovaná, ale opravená červeným silikónom a všade tečie. Takže idem mu teda vypustiť z nej olej, zhodíme dole vaňu a pozrieme sa, čo sa v nej nachádza. No ako môžete vidieť, vaňa je zhodená teda kompletne dole, je to troška tmavšie, avšak tu ako máme zhodenú vaňu, tak toho červeného silikónu tam je požehnanie a nevidím nič takého špeciálneho, avšak toto. To je celkom dobrý, slušný nános toho, no poďme to čistiť. Toto tu, to je prosím pekne nejaká takáto husenica a no, urobte si názor sami. Mením akurát olej v zadnom diferáku a musím povedať, že to, čo z neho vytieklo, to vôbec nebolo nijako fascinujúce. Toto tam prosím pekne bolo, keď to začalo tiecť, bolo to úplne čierne. Som rád, že to robím, fakt, lebo vidím, že do toho diferáku asi dlho nikto nešiel, takže SVX sa nám poďakuje. So zadnými brzdami, ako som už hovoril, je troška problém, pretože tento model buď to niekto vymenil, alebo to je tak naschvál, má vetrané kotúče. A vetrané kotúče sa na tento konkrétny model nedajú zohnať. Prešiel som komplet internet, eBay a tak ďalej. Všade som našiel nevetrané. Tieto niekto menil, lenže z toho, že auto stálo v garáži, tak to chytilo hrdzu. No ale dosky sú biedne, dosť teda. Takže aspoň vymeníme dosky, trocha toto vyčistíme, necháme zatiaľ kotúče pôvodné a uvidíme do budúcna, že či ho bude možné vymeniť za nevetraný. No a týmto oznamujem, že sa ide na prvú skúšobnú jazdu s týmto autom a dúfajme, že všetko bude v poriadku. No a auto sme teda odstavili tu u nás v múzeu. Jeho ďalší krok bude detailing, a to či už exteriér alebo interiér, pretože to auto si to trocha zaslúži, hlavne po dnešnom náročnom dni. A je trocha špinavý a keď bude hotový, tak sa pôjdeme voziť. Čiže technicky už je takmer 100%, alebo teda je plne pojazdné. Áno. A čo ešte teraz čaká najbližšie? Chýbajú mi nejaké drobnosti ohľadom interiéru, stále tie spomínané dvierka na rádio. Tie sme vyhlásili pátranie, vôbec som netušil, že to je tak obrovský problém. Spolujazdcová clona padá, nedrží, tá je tam uchytená vlastne len páskou. Okay. To sú dve také hlavné veci, čo sa týkalo interiéru. Avšak na aute sme našli pár kozmetických nedostatkov v podobe hrdze, čo bolo na dverách aj vzadu na leme. Na to už vlastne chalani, kam auto pôjde, do Trimika, tam už na neho čakajú, kde ho budú vlastne kompletne celé robiť a dajú ho do doslova takého výstavného stavu. Musíme ho robiť hlavne tak, aby si zachovalo tú svoju hodnotu a hlavne tú historickú hodnotu. Čiže nevrtať veľmi do toho, žiadne tuningy. Naozaj, keď to všetko bude hotové, ja sa na to teším, keď to zaberieme už možno, že aj na nejaký veteránsky zraz, lebo je to už predsa veterán. Boli inak originálne krídla pre toto auto a to originálne krídlo je veľmi pekné. Dokonca som ho našiel aj na eBay a ty ma veľmi dobre poznáš, že čo sa mi páči, to bude. A takže čo, kúpil si? Veľmi nad ním rozmýšľam. Čakám na to, kedy mi napíšu, v akom je stave, lebo je predsa vybraté z druhého auta. Poďme si ukázať, že čo tu vlastne máš? Ktoré autá? Poďme urobiť takú minútovú prehliadku. Toto možno ľudí bude zaujímať. Tak pracujeme na tom už 10 rokov, čo vlastne robíme celé Subaru. Toto je vlastne moja celoživotná zbierka všetkých aut aj komponentov. A tesnení. A tesnení, áno. Inak to sú vlastne všetky motory, ktoré sme robili. Len jedenkrát, keď som sa sťahoval ešte zo starej dielne sem, tak som žiaľ asi takú kopu tesnení vyhodil. Vidím tu aj takúto stenu, kde máš skrytý motor a páči sa mi, že väčšinou sú to H6. A už podľa toho krytu vidím, že to je od nejakých úplne že starších po tie novšie. Presne tak. Sú to samozrejme aj naše obľúbené dieselové. Áno, aj Legacy GT, čo je tiež jedno vzácnejšie.
A na tie kryty sa nám väčšinou podpisujú ľudia takí známejší, ktorí tu boli. Dokonca sme mali návštevu aj z Kórey priamo. Je tu napísané vlastne korejský Subaru. Aj s podpisom. Je tu samozrejme aj tvoj, ktorý nesmie chýbať. Áno, 12.4.2024. Počujeme, to sú už 2 roky, čo som tu bol. Áno, to ten čas proste tak letí. No a medzičasom sme vymenili už aj dielňu. Áno. A potom vám pribudli hore aj tie plagáty. Áno. To sú originál Subaru? Presne tak, to sú originály Subaru, za čo kamarátovi ďakujem za to dodanie. A rozširujeme zbierku aj o motory, samozrejme. Toto konkrétne Euro 6 s prasknutou klukou, ale motor má takisto cez 300 000 km. Čiže diesel, áno? Áno. A plus samozrejme zase tesnenie. Hej, príbudnú. Klasika. No dobré, a poďme si pozrieť teda tie ďalšie veci. Máš tu tieto motory, ktoré sú tu pekne takto pripravené. Áno. A pekne aj popisky tu máš. No, si zapracoval na tom Samozrejme, všetko. lebo pracujeme na tom, čo sa týka aj týchto údajov, aj všetkého okolo toho. Len to finančne aj dosť náročné, lebo musíme dokúpiť ešte ďalšie 2 stojany pre motory. Ty to máš originál stojaný na motory, čo sú dodielne. Áno, presne tak, aby si to, je to autentické, znamená, není to čistené, je to priamo tak, ako sa to vlastne vybralo z auta, tak je to tu. A tu môžete vidieť vlastne všetky 3 generácie boxer motorov priamo od Subaru. Čiže úplne prvý karburátorový, potom už prerobený na elektriku, E-čkový a FB-čkový a jeden 3 liter. A plus samozrejme pribudne nešťastník tamto vzadu. Diesel, OK, no však my nebudeme teraz úplne prezrádzať všetko do detailov, na to je najlepšia tá osobná návšteva. Presne tak. Páči sa mi aj tie masky, že už tu dávaš. No ale poďme k tým autám veľmi zrýchlene, aby si tí ľudia možno iba tak pozerať, že toto by som chcel vidieť naživo. Tak začneme asi v rohu. Začneme z rohu. Ale ešte predtým ma zaujala táto časť osvetlená. Tu čo máš v tomto? Vím, že časti motorov, to som dosť technicky zdatný na to. Áno. V tejto časti sa nachádzajú vlastne kompletné také tie komponenty z Subaru, ktoré sa vlastne v tých motoroch nachádzajú alebo celkovo v aute. Môžete tu nájsť kardány, svetlá, piesty, kluky, rôzne bloky a je to v rámci prednášky, ktorú vlastne okolo toho mám. Je tu rozdelené na 2x hodina a pol. 1,5 hodina je o autách, 2,5 hodina o týchto komponentoch a snažíme sa aj ľuďom vysvetliť ich výhody, nevýhody, čo sa tam dávalo, čo sa kedysi používalo a ako to vyzerá vlastne v dnešnej dobe. No, OK. A keby sa to úplne zvrhlo, tak tu máme aj takýto pivný set. Áno, je to ešte vlastne v štádii príprav. Ty si nás prichytil takých nepripravených, hej, ale chystáme to vlastne pomaličky. Táto výkladná skriňa sa mi veľmi páči. Predpokladám, že toto sú modely, ktoré ty zbieraš už od útleho detstva. Asi od 15 rokov, viac menej. Sú tam rôzne vlastne modely, aj limitované, aj modely, ktoré sa už nedajú zohnať, napríklad od nášho spoločného kamaráta Erika Naďa. Erik, pozdravujeme ťa. Áno, túto imprezu, ktorú nám dal a takisto aj napríklad kompletné servisné manuály Subaru a to je priamo od Subaru z Česka, takže... Ďakujeme aj za to a samozrejme je tu aj tvoja baha, ktorá tuto ešte v krabici. To je taký fetiš, že ešte neodbalené auta. Áno, presne tak. Väčšina z tých aut nebola nikdy rozbalená, ako sú napríklad tieto modely, ktoré sme kúpili cez Bazoš výnimočne, ale takisto sú nikdy rozbalené. A ich taký unikát je na tom to, že na niektorých sa nachádza paleta s motorom. Poďme teda k prvému autu, ktoré tu máš v rohu. 2 vetami mi povedz, že na čo sa to pozeráme? Subaru Legacy 1996, 2,5, druhá generácia. V kombíku vlastne. V akom je stave to auto? Lebo tak to vyzerá pekne. Má 30 rokov čerstvo a naozaj veľmi zachovalom stave. Inak by to nestálo. Hrdza je tam minimálna, na to 150 000 kilometrov a tých aut už tak rýchlo mizne vlastne z tej scény aj z toho trhu, že tu auto to proste muselo byť. Hej, to je taká úplná klasika, takisto ako je tento Forester starší. Áno, je to Forester Turbo, 99 ročník, prvá generácia. Nasávač, tak turbo. Áno, inak to je auto, ktoré veľa ľudí chce kúpiť, ale nedáme, samozrejme. Hej. A tu vlastne je to koncept z Impreza, svojím spôsobom. Bolo to v tej dobe jedno z najrýchlejších SUV na trhu. No, to by sme sa tiež raz mohli tak akože vyskúšať. Môžeme, samozrejme. No dobre, poďme sem. Toto je samozrejme o generáciu novšie auto. Áno, to je Legacy z 2005. Je to 3 liter, ktorý je náš projektový.
a auto má 320 000 kilometrov nabehaných s automatickou prevodovkou a za mňa sú to jedny z najkrajších a nesmrteľných aut v kombinácii s tým 3 litrom, ktorý tam je. Toto sa mi veľmi páčilo. Istú dobu to bolo auto, po ktorom som sa aj pozeral. No a toto tu, čo vidíte po mojej pravici, tak o tomto sme si my pripravili aj samostatné video, sme sa boli povoziť, lebo už podľa tej strany volantu vidíte, že toto asi nebude úplne taká bežná európska masovka, takže čo to je? Jedná sa o Subaru Legacy B4 verzia RSK. Je to originálny Japonec a jeho vzácnosťou je hlavne motor s 2 turbami, ktorý sa tam nachádzal a bola to práve tá najlepšia éra Subaru, ktorá sa snažila urobiť vždycky to turbový motor pre rodinné autá. A vyšlo vlastne z toho toto a som rád, že sa tu stretáva celý ten svet, ako keby v toho najlepšieho od Subaru. Áno. No, až na tú imprezu, ktorá tu není. Tak dúfam, že aj tá príde. No poďme k tomuto, ktoré má aj na sebe veľa vravný názov Gambalkan a už aj vidno možno na niektorých detailoch, že niečo si to auto zažilo. Áno, lebo všetky tie autá, ktoré tu sú prakticky zachránené z nejakého prostredia. Toto auto není výnimka. Je to veľmi, veľmi vzácny Outback, pretože sa jedná o verziu sedan. A nie pretože kombi? Outbacky sú práve kombíky a toto je sedan. Je to čisto riešené pre americký trh v limitovanej edícii dokonca. Práve kvôli tomu, že to je americký model, vlastne ich vyrobených strašne málo, zachovaných ešte menej, žiaden kus není na predaj v Európe. Iba nejaké kusy v Amerike, asi 2-3. A ja som za ňo veľmi rád, že tu môže byť, lebo sa k nemu viaže aj celkom pekný príbeh, ako sme k nemu prišli. Tak a ten si vypočujete priamo z úst Braňa, keď prídete do múzea na prednášku. Ale páči sa mi ešte taká vec, že aj ten predný nárazník napríklad, alebo to bočné oplastovanie odkazuje na ten Outback kombi, ktorý poznáme presne typicky. Tak, áno. Takže veľmi zaujímavá vec. A inak je to veľmi pekné, lebo sedan a zodvihnutý proste. To je taká kombinácia. A plus tie kolesá zlaté, typické. Áno, to je z imprezy. No okej, ale vyzerá to fajn. SVX-ov vám predstavovať asi nemusíme, ale čo si predstavím, ak ste nevedeli staré video s bahou, tak toto je presne ona v typickej kombinácii, taká žlto-strieborná. Žlto-strieborná baja, máme ju najdlhšie už 8 rokov. Je to srdcovka, aj dcériná srdcovka samozrejme. Najkrajšie, najlepšie, najužitočnejšie Subaru, aké som kedy mohol mať. A teraz sme sa vlastne z neho vrátili z Nordkapu, ktoré tie auta zvládli úplne na výbornú. Takže... A jedna taká zaujímavosť, bolo ich vyrobených len 680 kusov v manuálnej prevodovke. A vy tu máte 2 kusy zrovna. 2 kusy máme na Slovensku, presne tak. No, obidva sú tu. Tak to by sme mali druhé pokračovanie takého projektíku Subaru SVX, teda čaká nás ešte tá kozmetika, čakajú nás ešte nejaké ďalšie drobnosti a hlavne sa teším na to, keď sa poďme previesť s týmto autom, lebo naozaj som na to zvedavý, ako toto GTčko chodilo, keď bolo také akože v dobrom stave. Áno, ja som na to tiež veľmi zvedavý, avšak ešte niečo pre teba mám. Chvíľočku. Druhá Subaru SVX. No, to by nebolo inak od veci. To by som sa vôbec neurazil. To je... Ináč veľa ľudí mi písalo, že sme to teda im vyfúkli, že chceli sa ísť na to pozrieť, ale teda, žiaľ. Áno, ale tak majiteľ nám písal, že... Je to pre nás, Je to pre nás. Peťo, chcem ti odovzdať jeden z našich krytov. Je to konkrétne kryt z H6, z 3 litra, takže... Z benzínového, treba povedať. Áno, to je benzínový, samozrejme, hej, lebo 3 litre sa dieslové nevyrábali. Tak toto ide do garáže, bude to tam mať čestné miesto, pozrite sa na to. Tam troška opucovať. Inak teraz mi napadlo, že ja som vôbec ešte neukazoval nikdy moju garáž, tak možno o tom by sme mohli niekedy natočiť, aby ste videli, že čo tam bude. Takže ďakujem veľmi pekne a bude to tam zdobiť niečo podobné, ako máš ty u seba. H6, Subaru SVX. Máš nejaké aj ty plány, že kam ho zobrať na výlet? Ja mám jeden taký nápad, že keď to všetko spravíme, tú kozmetiku, čo keby sme ho spoločne zobrali na Nürburgring? To by nemuselo byť zlé. Napíšte nám, chcete vidieť SVX ako jazdí na Nürburgringu? Samozrejme, žiadne traťové rekordy, my ho tam zoberieme ukázať, aby všetci teda padli do kolien, že také auto tam možno ešte ani nebolo. Presne tak. No, tak napíšte dolu, že či by ste chceli, prípadne áno, tak presne dolu. Prípadne, ak máte otázky na Braňa, alebo by ste chceli ísť sa pozrieť na toto múzeum, tak jednoznačne môžete. Musíte ho ale kontaktovať, dolu vidíte spôsob, ako sa k tomu dá dostať. Ako často robíš obhliadky? Raz za 2 týždne a 18.4. otvárame
schválne nenapíšeme alebo nepovieme aký rok, lebo kto vie, kedy vyjde toto video, že? Hej. Takže Presne 18.4. v nejakom storočí to bude. Takže Presne otázky tak. píšte dolu a vidíme sa pri ďalšom, už 3. pokračovaní niekedy v budúcnosti. Čaute. Čaute.